čítajte to slovo. Sú tam slová, ktoré veľmi dobre poznáte, ale môžu tam byť aj slová, ktoré nepoznáte. Sa používali kedysi dávno. Sú to pravdepodobne tie slová, ktoré neviete, čo znamená. Do druhého stolca budeme písať slová, ktoré vyjadrujú to, čo my dobre dnes poznáme. A Mimka, začneš? Máš, aké máš slovo prečítané na hlas? Prováš, tak to už vieš, že asi bude v ktorom stolci? Kedysi dávno, tak si pôjdeme ďalej, chcem ísť ďalší. Máš slovo? Hradská. Vedeli to, že môže hrať na hladicu. Hradská. Čo to mohlo byť Hradská? Počuli ste to niekedy? Hradská. Nie, Hradská. Kedysi dávno. Slovo je ukryté v slove Hradská. Hra. Aké? Hra. A ešte iné? Teraz to je napísané. Prečo sa to ešte vypadá? Hradská. Po Hradskej, kedy si chodievali vozy. To bola cesta. Hradská cesta. Cesta, ktorá viedla ku Hradsku. Dobre, Hradská. Máme ďalšie. Pandúl. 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 Skupiny 80. rokov 20. storočia. Pozorne ich počúvajte. Alebo tak už si nekompletne. Tak. 10 cm od mikrofónu. Elán je slovenská hudobná skupina. Založili vtedajší spolužiaci zo základnej školy spevák Juž Ráš, hráč na klávesové nástroje Vašo Patejdel, gitarista Juraj Farkáš a bubeník Zdeno Baláš, ktorou spolupracovali aj ďalší hudobníci Bulharsku a Švédsku, ktorú v Bratislave v roku 1968 založili vtedajší spolužiaci zo základnej školy spevák Juž Ráš, hráč na klávesové nástroje Vašo Patejdel, gitarista Juraj Farkáš a bubeník Zdeno Baláš. Elán spočiatku fungoval ako viac menej voľná skupina, s ktorou spolupracovali aj ďalší hudobníci. Hrávali v stredoškolských a vysokoškolských kluboch v Bratislave, neskôr v zahraničí. Získala strieborné ocenenie s piesňou Kaskadér. Detektívka, Vermi, Nebezpečný náklad, a v roku 1988 boli vydané na jednom singli skladby Smetka na pražskom Orloji a Dresy. Jože Ráš naspieval s Petrom Naďom skladbu Psi sa bránia útokom, z projektu Rabaka vzýšli skladby ako Otatier k Dunaju či Čaba neblázni. Super, ja
ja som ani nedýchala. Skupina na začiatku hrala cover verzie populárnych hitov konca 60. rokov. ...ské piesne. Väčšie úspechy v slovenskej Vyslov skôr Lírov v roku 1980 získala skupinu Bron so skladbou Tajomstvo hier. ...ské skupiny 80. rokov nazvané Ventil RG ...bytovej, ktorá v období najvyššej popularity v skupine Modus nemožnila pravidelné koncerty so skupinou Kolegium, Muzikum a prúdmi Pavla Hamela patrila medzi priekopníkov pôvodnej slovenskej rokovej tvorby 70. a prvej polovice 80. rokov. ...levom, Robom Grigorovom, Miroslavom Birkom, Marikou Gombitovou a skupinami ako Elan, Metalinda, Tým či Tubatanka patrí medzi najúspešnejších spevákov slovenskej populárnej hudby 80. a prvej polovice 90. rokov 20. storočia. Zostarneš, Kristínka iba spí, láska je tu s nami, aj tak sme frajeri. Krajinou sa v tomto období šírila tzv. Naďmánia. Od druhej polovice 80. rokov sa Peter Naď podielal aj na unikátnych projektoch detských albumov, cieľom ktorých bolo objaviť mladé spevácke talenty. Darinka Rolincová, ktorá v súčasnosti vystupuje pod umeleckým menom Dara Rolinc. Dobra 1980 bola vyhodená zo zboru, pretože nebola tímový hráč. ...tajdla a vydala sa vlastnou cestou. Banke bola hudobná skupina aktívna v roku 1984 až 1991. ...populárnej hudby na Slovensku a v Československu. V tomto zmysle sa dá považovať za slovenskú odpoveď na Depeche Mode. ...osobnosťou bol spevák Richard Miller, patrila medzi priekopníkov syntetickej elektronickej populárnej hudby